Bratské ostrovy. Tak sa nazývajú dva malé ostrovčeky lokalizované na otvorenom mori na severnej polovici egyptského pobrežia. Do blízkeho videnia Hurghada. Safari sa začína. Neodmysliteľný obrad, kontrola certifikátov a hneď aj skúška, či sme to nezabudli. Cieľ výpravy Veľký brat, jeden z dvojice ostrovov, miestny názov El Akavein. Ťažko tu zakotviť. Steny strmo klesajú až do hĺbky 300 metrov. Zvedavá, nebojácná, ale ostražitá ryba. Priateľ všetkých potápačov. Piskatec obrovský. Prezývaný Napoleon. Tu hádam nie, výstup po lodnom lane. Je zvedavý, pred útokom hrozí. Občasné agresívne správanie k potápačovi končí jedným vkusnutím, bez fatálnych následkov. Dorastie niečo cez 2 metre. Kareta pravá. Typický pelagický živočích s dobrými orientačnými schopnosťami. Kamery sa nebojí. Čím je staršia, tým viac sa orientuje na rastlinstvo a menej pohyblivé živočíchy. Dĺžka 1 meter, váha maximálne 77 kg. Olivovo-zelený brokolicový korál lalokovník je chutný. Telo pripomínajúce hviezdnu oblohu. Štvorzubec hviezdnatý Arotron stellatus. Svoju farbu dokáže prispôsobiť okoliu. Patrí do rovnakej čelade ako fugus okolia Japonska. Pripravuje sa z neho špecialita obsahujúca tetradotoxín. Spôsobuje za určitých okolností ťažké otravy. Je prispôsobený k rozkuskovaniu ježoviek, krabov, slimákov. Silné ústa sú vybavené 2 veľkými zubnými doskami na hornej a spodnej čelusti. Obradné zovretie čelusti Arotrona môže oddeliť prst potápača. Družka nasleduje svojho partnera. Je mierumilovný a bojazlivý, ale v tento moment sa zvykne otočiť a spôsobiť zranenie. Rozmnožujú sa neobvykle. Samčekovia majú plodovú dutinku, tam kladú samičky ikry a po oplodnení sa postupne vyvíja plôdik. Mláďatá sú ihneď plne vyvinuté. Živí sa bezstavovcami a malými rybkami. Je to nočný lovec.
Jeho obranný útok na potápača môže mať fatálne následky. Dokáže presne zamieriť, švihnúť chvostom a zasiahnuť útočníka jedovatými trňmi ponad svoju hlavu. Maskuje sa prihrabávaním do piesku a preto treba byť veľmi obozretný. Útok vždy mieni ako svoju obranu. Po dodržaní všetkých pravidiel sa stratil vo vode Peter. Minúty ubiehali ako hodiny. O to radostnejšie chvíle pri jeho návrate na loď. Na veľkom bratovi nevidel. Numidia o 2:00 v noci narazila na rýf. Zastavila sa až na útese 500 stôp od majáka. Provou zarazenou v rífe sa kapitán snažil 7 týždňov zachrániť náklad. Čerpadlá stále pracovali, keď viac a viac vody vstupovalo. Na rífe sa stmieva a to je znamenie k nočnému ponoru. Stretáme tie isté živočíchy. Ich iné správanie je podmienené nocou. Nočný život na rífe sa riadi pravidlami predátorov. Väčšina z nich loví na krátke vzdialenosti vôbec najrýchlejší v Červenom mori. Tento 40 cm dravec loví v noci. Malé rybky a kalmáre. Pri nepozornosti býva korisťou väčších predátorov. Väčšine prihrabaný v piesku. Vo svojich 70 cm bez problémov vyštartuje potne proti potápačovi, ako v tomto prípade. Má jedové ostne ako skorpena. Hlavná postava rozlúčkovej večere, lodný kuchár.